Jeseň je presne o tom, že sa vraciam naspäť do klubov po absolútne famóznom letnom turné a 29. v pondelok septembra sa uvidíme v Ponorke, pretože Ponorka oslavuje ďalšie svoje narodeniny. Je mi čest, že opäť môžem byť pri tom, takže všetci v Prešove v Ponorke, nový zvuk, nové svetlá, vynovený interiér a hlavne najmocnejšia žurka v Prešove. 29. septembra v pondelok sa uvidíme na EKG narodeninovej Ponorka žurke, takže Prešov, vidíme sa v pondelok, čaute. Bumping bass.